Donák, Vlček. Živný nespracoval puk, ale ani Trenčania neboli úspešní. Takže znova kapitán Plzne. Ivo Vlček. A zdá teraz Petrovický. Áno, dobre. Pri jeho strelách stačí vysloviť prvé 3 písmená jeho mena. Pál. A on páli skutočne vynikajúco. Je to hokejista par excellence. Zigmund Pálffy pri hre 4-4 dáva v druhej tretine v 17. minúte tretí trenčiansky gól. O tom, že to je najlepší strelec našej ligy, že to je najlepší strelec z play-off, to sme všetko už povedali. A aký to je strelec, ukázal sám pred chvíľočkou. Mali ste to možnosť vidieť aj zo záznamu. Áno, pre trenčianskych fanúšikov je to skutočne Baron Pálffy. Tak ako sami napísali na jeden z transparentov, ktorý tam sme pred chvíľočkou na zábradlí na podeste toho štadiona videli. Tu je úspešný a právom sa tešiaci strelec tretieho trenčianskeho gólu. Trenčín vedie na začiatku 17. minúty druhej tretiny nad Škodou Plzeň 3-1. A to ukázal Pálffy, že vie dávať góly nielen zo situácií, keď je pred prázdnou bránou, ako to mnohí o ňom tvrdili, keď je sám z očí v oči, z plafáku, ale vie aj poriadny golfák, hoci je to chlapec subtilnej postavy, ale už sme to neraz povedali, veľkého hokejového srdca.